No dobrze, poďme. Fúka tam dosť. Čakať. No, tu sa moc nedá robiť. To je taká škoda. Poď si normálne, ale pravú si daj okamžite ľavú. Dávaj okamžite ľavú! Veď ale som to ešte ani chytiť nestihla. A kontra zase. A potlačiť jemne. Dobre. Ľava. Ľava. Plnú mám. Ľava, áno. Nemáš plnú. Má som plnú. Ale iba chvíľočku. Ľavú. No rýchlosť nemáš. Ľava. A potlačiť pravú kontru teraz. Potlačiť jemne. No počkaj, idem sem. Môžem? No. Musíš povedať, že dobre, preberaj. Ty vole, to je... Tak fúka tam. Ako ma zahodilo. Strašné turbulencie. A tu bublina. A tu zase prepadáku som zapol motor. No toto není na tvoje lietanie. To mám ja problém. Veď sama vidíš, že to neletí. Dopredu to vôbec nechce ísť. Lebo si proti vetru. A dokonca tam stúpam. Čo to letí? Ja tuším. Paraglidista. A kde je? Tam. Fúha. On ide sem pristávať. No. Sleduj mi ho. Aj Biden je. Či kde ide sa dať? Neviem, asi senka toto krúži. Pozeraj, kde je. Ide dole. A kde tu? Áno. A ktorým smerom? Hodiny mi hovor. 3. V akej výške je zhruba? Tak to ti ja fakt nepoviem. Vyššie ako lietadlo. Sleduj mi ho. Glidistu. Taký blacklist. Pomaly ide dole. A je vyššie ako ja, či nižšie? Nižšie. Nižšie? Aha. Ale blíži sa. Ku nám. Dobre, točí sa. Nie, veď on ide pristávať, ale on má s tým taký istý problém s tým vetrom ako ja. Ja ho vidím.
Nebalí sa mu to? No, vyzerá to tak. Ale nie je to. Nejde dole, dobre. Ale... Pozri sa, to vôbec... Už je na zemi. Ale už je dole, nie? Áno, No, dobre. už je na zemi. A to isté ideme aj my spraviť, lebo pozri sa, ten model neletí. Tu som nad stromami, zafúklo. Ty vole. Uška. Fúška a hlavne toto s týmto paraglidistom, to ma nenapadlo, že tu môže pristávať. Ďako, to však ti či vyšiel? No, Asi. vieš, no preto som sa ja otrepal tam na tú stranu, lebo som vedel, že tu bude niekde sadať. A asi aj on videl, že sa mu trepem z cesty. Ale toto není polietanie, si sama videla, že to stojíš tu a vôbec to nechceš ani dopredu. Chcelo by to asi naložiť. Ideme to skúsiť naložené. Alebo sa na to vyprdneme. Ako len chceš. Ty povedz. Nie, tak 4 maky. Ale aj tak s naloženým si nepolietaš. Tu potrebuješ okamžite reagovať. To musíme na simulátore. Na simulátore dneska si pocvičíme. Dobre. Čo vyťahujeme prvé? To je tvoje. Zubami? Čo to vám vták osral? Nie. Ak je to žlté, tak áno. Nie, hnedé.